Máte chvíľku? Ste právnička? Len to nie. Ich mesto je otrávené. Ten druh Rómu zabíja ľudí? Jednoznačne. A jediný, kto je ochotný bojovať za spravodlivosť... Otrávili ľudí a klamali ich. ...je slobodná matka troch detí. Uvedomte si, s kým máte dočinenia. Musíte mi sľúbiť, že ich dostaneme. Toto nebude ľahký zápas. Ale ani najlepší právnici... Pripúšťam, že oprave viem figu, ale rozoznám dobro od zla. ...nedokážu to, čo ona. Nehovorte so mnou ako s idiotom, dobre? Mimochodom, tú vodu sme priviezli zvlášť pre vás. Je zo studne z Hinkley. Julia Roberts ako neodbitná... Občas vás naozaj neznášam. Milujete ma. Erin Brokovičová. V sobotu o 20:30 na Doma.